Andrej Sekera, včera sme s ním rozprávali, poslal ti vianočný darček, že ako ho máš rád? Tak ja som s ním po zápase volal a som mu hovoril, že čo robil, tak stalo sa, no to iba to hodil na bránu, ja som nevidel a padlo to tam. Čo tak nejaká, ja neviem, jar, nejaké veľkonočné sviatky? Veľkonočné sviatky. Keď ti bude posielať zase nejaké darčeky? No tak uvidíme, či budem chytať tedy, no tak keby som chytal, tak mu napíšem pred zápasom, aby to neposielal žiadne pozdravy. Aké si mal Vianoce? Tak Vianoce boli dobré, v pohode a strávil som im Montreale s mojou priateľkou, takže tak len od ulici. Ako budeš tráviť nový rok? A nový rok, no tak my sa vrátime z Floridy 30. a 31. máme voľno, takže určite sa to nejako oslaví. Teraz ešte taký jeden odkaz všetkým čitateľom portálu čas.sk, nejaké novoročné želanie tiež a my ti inak držíme palce. Tak hlavne, aby všetci boli zdraví a aby bol ten nový rok ešte lepší ako ten minulý.